Vážené kolegyne, vážení kolegovia. Kam až musí Orbán zájsť, aby sme vytriezveli z politiky ústupkov? Pred niečo vyše rokom tento parlament jasne povedal, že právny štát v Maďarsku viac neexistuje a krajina sa stala volebnou autokraciou. Preto sa dnes pýtam, aké kroky podnikla komisia a rada za uplynulý rok? Čo ste spravili preto, aby sa zhubná Orbánokracia nepreliala do ďalších krajín EÚ? Viete, aký je výsledok vašej nečinnosti? Napríklad dnes v slovenskom parlamente dostala dôveru nová vláda pomsty ďalšieho autokrata v Európe, Roberta Fica. Orbánovho kamaráta, ktorému moci dopomohla ruská propaganda a pomílení dezinformátori. Od prvého dňa začal hon na policajtov stíhajúcich korupciu. Členov súdnej rady vyhadzuje za radom a voči novinárom štve verejnosť presne tak, ako to robil pred vraždou Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Kolegovia a kolegyne, do eurovolieb zostáva presne pol roka. Preto odpoviem priamo. Ak nezastavíme rozmach autokracií v Európskej únii jasným vymáhaním európskych pravidiel, tak zodpovednosť za to poniesiete nielen vy, ale my všetci. A tento trend sa žiaľ už nasledujúcim generáciám demokratov nemusí podariť zastaviť. Ďakujem.